Pekne vás pozdravujem. Dnes mám pre vás pripravený videonávodík na tento oversize, fantastický, farebný, hrejivý šál, ktorý som nazvala Rosemary podľa vzoru, ktorý som použila už na šatke v minulých obdobiach. Ako môžete vidieť, tu je takto zrolovaný do takéto rolky a naozaj tá vlna crazy si dostojí toho svojho pomenovania, lebo tie farby sú také mierne šialené, ale fantasticky ukážu vlastne na tomto oversize šále s takýmito hustými, prenádhernými, dlhými strapcami na konci. Šál má veľkosť, alebo teda respektíve dĺžku 2,5 metra. Na šírku je široký 17 cm a má takéto zaujímavé opakovanie vzoru. Použila som ho už nielen na šatku, ale aj na ponče. Ste mohli nedávno vidieť môj nový návod. Teraz si k nemu pridáme vlastne aj návod na tento krásny šál pletený, ktorý bol v intro videjku, a budete si vedieť pohodlne urobiť vlastne tento skvelý hrejivý oversize šál. Má dĺžku 2,5 metra plus 20 cm strapce, čiže sú vlastne tak 45 cm strapce ťahané, strihané a zo zadnej strany sú vlastne pripájané takto nahusto, aby vytvorili vlastne takýto úžasný efekt na konci toho šálu. Použila som 5,5 ihlice kubické, ktoré budete vidieť vlastne aj v časti videonávodovej, a 6 takýchto klbiek necelých crazy na to spotrebujete. Toto je 215 farebná kombinácia, taká trošičku menej krikľavá ako je táto, ktorá bola 211 použitá na šál, ale aj táto je veľmi zaujímavá. Každopádne každá tá kombinácia crazy je veľmi zaujímavá, takže viete si tam nájsť tie svoje farby, ktoré aj tak vždy prekvapia. Tak poďme si teda ukázať, ako sa vieme dopracovať k tomuto naozaj úžasnému, nádhernému pletenému šálu, ktorý má tento veľmi pekný vzor, ale zároveň sa veľmi jednoducho pletie. Začneme samozrejme tým, že si nahodíme 32 očiek na tie naše ihlice. Samozrejme si ich uspôsobte k príslušnému materiálu, ak nepoužívate crazy, tak veľkosť ihlic si prispôsobte. Vzor nám zostáva ale rovnaký. 32 očiek, 4 okrajové na jednej, 4 na druhej vrátane krajového oka. A urobíme si 4 riadky, lebo máme nahodené, 3 riadky hladko. Tam a naspäť všetky očká hladko, až kým neprídeme vlastne po túto časť. A tu si spravíme 10 riadkov spôsobom z lícovej strany pomedzi okrajové očka hladko a z rubovej obrátko, ale to si už vysvetlíme ďalej. Keď máme urobenú základovú časť, tak ideme na samotný vzor. Ako sme už hovorili, tu už si urobíme 10 riadkov hladko z lícovej strany a z rubovej strany obrátenie. Čiže začíname 4 očka hladko, vrátane okrajového oka. Mne ste si už mohli zvyknúť, že ja používam anglické hladko. Ak používate iné, nie je s tým problém. To klasické. Značkovač, ja to robím ako pomôcku, pretože pletiem takmer po slepiačky, takže mi to robí takú brzdu, aby som sa nezabudla s tým, že musím zmeniť vzor. Všetky očká medzi týmito značkovačmi, čo znamená, že ďalší si označíme, ako môžete vidieť, tak ja už tu mám vlastne trošku nadpletené, takže všetky očká upletieme hladko, 24 očiek. Následne si umiestnime ďalší značkovač, ktorý nám vlastne bude ukazovať vlastne tú okrajovú časť na tej ľavej strane. Po
tom, ako presunieme značkovač, aj zvyšné očka, mimo toho posledného si upletieme hladko. Posledné ja iba snímem, ak máte iný štýl pletenia, môžete ho kľudne aj upliecť, ja ho takto snímem, aby mi zostalo vlastne takéto zvláštne okrajové očko, ono mi to tvorí vlastne takú reťazku. Z druhej strany, čo je špecifické, pletieme tie očká okrajové, ktoré sme si označili značkovačom, aj z rubovej strany vždy hladko, preto ma tie značkovače tam držia. To okrajové očko vidíte, keď je snímané, tak tvorí takú líniu takej tej reťazky a prvé 4 očka teda hladko, následne všetky očká medzi tými značkovačmi obrátko a potom na druhej strane takisto hladko. Čiže okrajové očka na jednej aj druhej strane budú v každom riadku od tohto momentu rovnaké a to ich pletieme stále hladko. Až na to posledné očko v riadku, ktoré upletieme, teda neupletieme, ale len ho snímeme. A ostatné sú vlastne stále hladko. Pri hladkom vzore zvyšok vlastne tohto 10 riadkového vzoru pletieme z lícovej strany všetky očká hladko, z rubovej, tak ako môžete vidieť, obrátene všetky očká. To nám tvorí jednu časť toho vzoru a to je vlastne tá prvá časť. Tých 10 riadkov, respektíve 20, keď počítame vlastne aj tie rubové riadky. Týmto spôsobom si vlastne urobíme ten začiatočný vzor. Ja mám tuto akurát upletené 9. riadok, čiže ešte si spravím jeden riadok a následne. Keď máme hladkú časť hotovú, to znamená, máme 10 riadkov urobených z lícovej strany hladko a z rubovej strany tie medziočka medzi patentom obrátko, tak ideme vlastne na túto vypletanú časť, ktorá mohlo by sa zdať vlastne od prvého pohľadu, že je to nejaký komplikovaný vzor a pritom stále používam len hladko a obrátko. Celý tento návod je vlastne len z týchto očiek, ale pozrite sa, ako krásne efektne dokážu vyniknúť. Takže ideme teraz vlastne na túto časť, ktorú nám lemujú z oboch strán vlastne tieto nádherné ako keby bordúry, ktoré si ukážeme, ako jednoducho si ich spraviť a pritom krásne efektne ukážu. Tak poďme na to. Opäť základové tieto lemovania robíme hladko z oboch strán. Pomocný značkovač používam, presuniem, nepoužívam, samozrejme nepresuniem a idem na to. Obrátko, prvé očko. Nechám si vpredu nitku a toto očko len snímem. Druhé očko, obrátko. Opäť nechám vpredu nitku a len snímem. Tieto dve očka sa mi striedajú a vytvárajú mi vlastne túto krásnu líniu. Čiže obrátko a stále nechám vpredu nitku, druhé očko len snímem s tým, že nitka je vpredu pred prácou. Obrátko a snímem a obrátko a snímem s nitkou vpredu. Treba si dať pozor, lebo keď robím dlhý riadok, tak niekedy sa mi môže stať, že som sa pomýlila a že vlastne ako keby robím duplicitne niektoré očko, takže občas si to treba prekontrolovať, či stále pokračujem v tom vzore striedania samozrejme, lebo inak mi to nevyjde. Takže ešte raz snímem s nitkou vpredu obrátko a opäť snímem očko s nitkou vpredu. Stále vlastne mám tú nitku vedenú vpredu, obrátko. Takto jednoducho vlastne si vytvorím ten vzor, respektíve prvú časť toho vzoru. A keď som nakoľko máme vlastne párny počet očiek, vždy budete končiť týmto spôsobom, že vlastne posledné očko budete mať s týmto snímané očko vlastne s nitkou vpredu. Presuniem si nitku dozadu samozrejme a idem si urobiť tieto lemovacie časti, kde sú všetky očka až na to posledné hladko. Takže toto je základový riadok vlastne pre túto bordúrovú časť, alebo teda respektíve vlastne túto efektnú časť predeľujúcu tie dva vzory. Toto bude jediný špecifický riadok v celom tom vzore, nakoľko.
Aj v prípade hladkého vzoru robíme očka z druhej strany obrátko a aj v prípade tohto vzoru budeme robiť z rubovej strany všetky očka obrátko. Jedine po tomto riadku nasleduje takýto riadok, kde budeme striedať hladko a obrátko, a to nasledovne. Keďže sme si povedali, že končíme tým očkom, ktoré vlastne nám je len snímané z prednej strany, tak toto očko my musíme upliesť hladko. A to nasledujúce, sa mi tu už aj vlasy ťahajú moje, no a to nasledujúce bude obrátko. Čiže týmto spôsobom budem striedať hladko a obrátko. Vždy to ale musí byť v tej postupnosti, že snímané očko, ktoré sme neplietli z lícovej strany, to bude z rubovej strany pletené hladko a to, ktoré sme z lícovej strany plietli obrátko, bude aj z rubovej strany pletené obrátko. Áno? Tak na to treba dávať pozor. Ak by náhodou, že si pridáte nepárny počet očiek a teda vám to vychádzalo inak, tak systém je následovný. Snímané očko je z rubovej strany pletené hladko a to, ktoré sme plietli z rubovej strany obrátko, aj z rubovej strany upletieme obrátko. A týmto spôsobom hladko obrátko na striedačku pletiem rubový riadok vlastne po tomto efektnom riadku a vznikne mi táto nádherná vzorka. Pozrite na to, už sa mi to krásne ukazuje. Takže týmto spôsobom toto je jediný inakší riadok. Preto hovorím jediný, lebo samozrejme v každom ďalšom opakovaní je to ten istý vzor. Takže jasné, že nebude len jedinýkrát upletený, ale je to vlastne len jediný inak pletený riadok z rubovej strany. Ostatné sú všetky pletené, takže z rubovej strany pletieme tie očka obrátko. No a tu máme vlastne túto krásnu vzorku, ktorá nám bude predeľovať tieto dve časti medzi sebou. Tú hladkú a samozrejme potom túto efektnú s tými očkami vpredu, respektíve nitkou potiahnutou vpredu. Nakoľko tento vzor pletieme dvakrát, medzi nimi si urobíme jeden riadok klasicky, tak ako sme robili tu, čiže z lícovej strany pletieme vlastne očka pomedzi lemovanie hladko a z rubovej obrátko. Začnem vám ten riadok, samozrejme potom si ho dokončíte, takže si videjko pozastavíte, aby nebolo dlhé. Takže všetky očká už teraz pletieme hladko, tak sa nám vlastne ten vzor trošilinka oddelí a ešte nám viacej vynikne. No a následný riadok bude opäť rovnaký, to znamená tento. Obrátko a snímem očko s tým, že nitku nechávam pred prácou. Tak toto bude vlastne tá časť predeľovacia medzi týmito dvomi sekciami vzoru. Riadok vlastne s týmito očkami, kde striedam obrátko s tými snímanými očkami s nitkou vpredu. A následne riadok hladký a ešte jedenkrát tento špecifický vzor. To nám spraví predelovú časť, to sú vlastne 3 riadky, samozrejme v lícových hovorím stále. Inak je to 3x2, čiže 6 riadkov. Čiže urobíme si ešte jedenkrát tento vzor. Samozrejme už tým, že si videjko pozastavíte, nejdem ho ukazovať, viete sa k nemu vrátiť vo videu. A potom nám nasleduje vlastne táto časť s týmto vzorom. Tak, keď máme obidva riadky, to znamená jeden riadok s týmto efektným vzorom, ktorý robíme z rubovej strany inak. Medzi nimi máme urobený jeden klasický takýto riadok, čiže z lícovej hladko, z rubovej očka obrátko a potom opäť ešte opakujeme raz tento vzor. Tak ideme vlastne na túto časť. Táto časť nám začína 2 riadkami, ako môžete vidieť, hladkého vzoru, to znamená takého istého, ako je vlastne táto časť. Čiže z lícovej strany hladko a z rubovej obrátko. Urobte si tieto 2 riadky a potom ideme vlastne na túto vypletanú časť. Tak, keď máme tieto 2 riadky, hladko z lícovej strany, z rubovej strany obrátko, ideme na tento vzor, ktorý je opäť obriadok striedanie, čiže máme jeden riadok vlastne týchto
vedení nitky vlastne na prednej strane a potom opäť jeden lícový, na lícovej strane hladko a na rúbovej obrátko. A potom je to vlastne prestriedanie toho vzoru. Nič komplikované, ale pritom krásne efektne to vyzerá. Poďme si to opäť ukázať. Ja mám veľmi rada tieto jednoduché vzory, ktoré takto naozaj nádherne ukážu. Takže okrajové očka samozrejme hladko. Začíname spôsobom, že dve očka upletiem hladko, potom si dám nitku pred pleteninu a jedno očko, druhé očko iba stiahnem na tú ihlicu pravú. Nechajte si to samozrejme dostatočne povolené, tu treba dať pozor, nesmiete si to stiahnuť, lebo vám potom vlastne celá vlastne tá pletenina by sa vám stiahla. Takže uvoľnene tú nitku ťaháme a ideme dve očká hladko. A opäť dám dopredu nitku a tie nasledujúce dve takto iba stiahnem bez pletenia, s tým, že tú nitku mám vlastne pred nimi. A opäť dvakrát hladko. A opäť dve len stiahnem očka a nechám samozrejme voľnú tú nitku, tak voľnejšie to pletiem, dávajte si na to pozor. Je to dôležité naozaj, aby sa nám ten vzor nesťahoval. Vidíte, on musí byť vlastne v tej šírke tých dvoch očiek, aby sa nám to nestiahlo. Radšej o kus čilinčok viacej popustiť tú nitku, ako to mať stiahnuté. Pretože sa vám vlastne celá tá pletenina potom bude stiahovať. Takže týmto spôsobom postupujem a pokračujem až do konca riadku. A tuto si vlastne posledné dve očká stiahnem, utiekol mi značkovač, ten si rovno presuniem na tú druhú ihlicu a okrajové očka hladko. Z druhej strany robíme všetky očka, tak ako už som hovorila, jediný špecifický riadok je vlastne po tomto riadku. Tu upletieme všetky očka obratko. Začnem vám ten riadok, nič komplikované to nie je, už sme ho videli. A takisto aj tie očka, ktoré sú len snímané, to je tieto, pletieme obratko. Tu už pletieme každé jedno očko. Nasledujúci riadok si uplete rovno riadok hladko a z rúbovej strany obratko, aby sme sa vedeli dostať k tomu ďalšiemu riadku, ktorý bude vlastne nám tvoriť postupnosť tohto vzoru. No, ako môžete vidieť, táto konkrétna vlna si dostojí svojho názvu, naozaj sa nám šialene menia tie farby a takým zvláštnym, veľmi príjemným spôsobom. Takže toto je 211, aby sme boli presní. To je 14, toto je 16, takže som vám v princípe ukázala v jednom videjku 3 farebné kombinácie. Poďme na ďalšiu postupnosť tohto vzoru. A každá je unikátna, aby sme nezabudli. No a keďže tu sme začínali dvomi hladkými očkami, tak teraz začneme hneď tými, pred ktorými budem ťahať tú nitku. Čiže dve očka si snímem a nasledujúce dve upletiem hladko. A opäť ďalšie dve očka snímem a tie nasledujúce dve upletiem hladko. Tým dosiahnem vlastne striedanie tohto vzoru. Dokončím si riadok a hneď vám vysvetlím ďalšie opakovanie tohto vzoru, nakoľko tieto riadky sa nám budú ďalej striedať. A už si budete vedieť urobiť celý tento vzor podľa týchto základných inštrukcií, ktoré sme si doteraz povedali. Tu nám vlastne riadok musí zákonite končiť dvomi hladkými očkami a teda vlastne do každej ako keby tejto medzerky som vlastne v obriadku spravila tú čiaročku opticky. No, systém pletenia z druhej strany poznáte. Opäť je to riadok, samozrejme, so všetkými očkami na rúbovej strane obrátko. Potom si opäť urobíme jeden tento riadok hladko a ideme opakovať tento riadok. Čiže zopakujem ešte jedenkrát tento riadok a potom uzavriem týmto riadkom.
Je to vlastne 5 krát, tak ako to môžete vidieť na tejto časti. Čiže keď začínam 2 hladkými očkami a následne vlastne tou poťahovanou nitkou, nasledujúce opakovanie obriadok je presne opačné. Potom sa vrátim k tomuto riadku, potom sa vrátim opäť k tomuto riadku na striedačku a ešte raz. Čiže 5 krát tu vlastne spravím tento vzor. 2 riadky, hladko mi začína táto sekcia. Potom sú tu tieto riadky, kde začínam 2 hladkými očkami a snímanými očkami. Potom mám celý riadok hladko. Nasledujúci riadok je vlastne presne opačne, to znamená začínam nitkou ťahanou pred očkami. Opäť ďalší riadok hladko. Ten si nevynechávajte. Toto vás krásne tá bordúra na to lemovanie na konci vás vlastne nádherne vedie v tom. A týmto striedaním opäť tu ukončujem 2 riadkami hladko a idem na túto vypletanú časť. A potom samozrejme 10 riadkov. Čiže takto sa nám to pekne strieda. Ten vzor vlastne od tej hladkej časti s týmito vypletanými zvláštnymi riadkami, ktoré nám predeľujú túto sekciu s tou poťahovanou nitkou pred očkami, ktorá nám opäť uzatvára vlastne s tými vypletanými očkami a celé sa nám to následne strieda. No a keď sme sa naučili robiť ten vzor, už ho len opakovať až na požadovanú dĺžku. A nemusíte si samozrejme urobiť úplne až 2,5 metrový ten šal. Každopádne mne sa takto páčilo, nakoľko sa dá niekoľkokrát odmotať okolo krku samozrejme a je o to hrejvejší. No a následne vlastne ešte keď budete mať upletené, posledné 3 riadky opäť upletieme všetky očká hladko z oboch strán a potom uzavrieme klasickým spôsobom. Ideme na strapce. Strapce si vlastne, ako som už aj spomínala, ostriháme 45 cm dlhé, na to vám padne jedno klbko, preto je tých klbiek až 6. A keď ich budete strihať postupne, tak vám vytvoria takúto krásnu farebnú líniu takého prelínania. Vidíte, na jednej strane sú strapce takéto zaujímavo zábavno farebné, na tej druhej je to taká postupná, ako čarovná klbka, taká postupnosť farieb. Každopádne pripájam ich z rubovej strany. Strapce majú, ako môžete vidieť, po 4 vlastne takéto nitky. Tak preto sú vlastne také husté a tvoria nám vlastne naozaj takú zaujímavú líniu v tom šále. Čiže 4 nitky dlhé 45 cm, z druhej strany si ich vlastne týmto spôsobom, že si ich vytiahnem a pretiahnem, zatiahnem, utiahnem. Není viacej treba, lebo je to vlna, krásne to drží, absolútne s tým nie je problém, ten šál je pratý a pozrite sa na to, ako krásne stoja. A tým pádom vlastne už máte pripravený šál na vypratie a na nosenie. Takže želám príjemnú crazy zábavu pri pletení, ak použijete túto značku a túto vlnu. Môžete sa tešiť na takýto ultra zábavný, fantasticko farebný výsledok. Ak použijete nejakú inú, tak každopádne aj ten vzor samo o sebe vám, si myslím, dodá šmrnc každému jednému materiálu, ktorý použijete. Každopádne, ak sa chcete zúčastniť súťaže, ktorá stále prebieha, nakoľko tento návodík je súčasťou Colorful Made Olympiády, tuto dole pod videjkom sa dozviete všetky ďalšie informácie. Ak použijete materiál z nášho e-shopu, tak samozrejme viete svoj produkt prihlásiť aj do súťaže a hrať o zaujímavé ceny. Každý mesiac je 13 z vás, 14 z vás, aby som bola presná, odmenených rôznymi hodnotnými cenami. Takže sa oplatí aj používať materiál z nášho e-shopu. Ak nie, rozhodne vám želám príjemné nosenie, kým je ešte táto zimná sezóna. Ďakujem pekne za pozornosť a počujeme sa v niektorom z ďalšom návodíku alebo videjku. Pekný deň.